Mindenkit nagyon szeretettel üdvözlök a képviselőtestület alakuló ülésén. Dovolte mi, aby som poprosil predsedkyňu miestnej volebnej komisie Horváth Irén, aby nám oznámila výsledky komunálnych volieb. Počet voličov, ktorí boli vydané obálky 2006, to je 55,35% z celkového počtu zapísaných voličov. Počet zvolených poslancov 11. Dovolím, pán starosta, aby som tým osvedčení odozdala a popriala môjmu novozvolenému zvoleniu veľa zdravia, pevné nervy, aby si naďalej skrášľoval našu krásnu obec Veľké Ulany, ako si to robí doposiaľ. Toto ti prajem z celého srdca. A to zloženia sľubu starostu obce a zloženia sľubu poslancov obecného zastupiteľstva. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva